Hej! Zdravíčko, vítam vás pri videu, ako idem ochutnávať sladkosti tu na z Fínska. Vonku to je krása, všetko je fajn, tak no, nebudem tu zdržovať, pamäť je drahá a veľká a malá. Takže mám tu nejakú, začnem s tým menším, taký keksík nejaký od firmy, alebo teda vyrába to Karl Fazer, sa to už aj nečíta, neviem. Uvidíme, porovnáme so slovenskými horálkami alebo tak, čo asi nemajú šancu. Potom tu mám od nich taktiež čokoládu, dúfam, že to tu pekne vidno. Je to s príchuťou nejakého mučníka, nejaká kládka, kládkaka dokonca. Uvidíme, budem kakať z toho asi. No a potom tu je Marabou, oni majú také väčšie čokolády aj, tie sú veľmi dobré, lebo raz som jednu mal tu na už. Toto je s príchuťou vlastne cookies, taká klasika, ale mal som predtým Climb, alebo neviem, tak nejak sa to volá, je to veľmi dobré, tá bola veľmi dobrá. A potom tu mám ešte takýto balík, kde som sa snažil vyberať sladkosti, také, ktoré u nás som nevidel, ale tu pri tomto bacha, lebo nie všetko, čo sa bliští, je dobré. Oni tu majú takú, sa to volá salmiakki, takú fínsku dobrotu a je to veľmi, no, oni to majú radi, ale ja som nedokázal zjesť ani poriadne čisto jednu tú gumenú vec, alebo čo to je. Nie je to ani kyslé, ani horké, je to čierne, ide z toho strach. Tak môžeme začať ochutnávať, tak ja by som zvrtol ten keksík na začiatok, uvidíme, že aké to bude. Je celkom fajn. Niečo mi to veľmi pripomína, čo je u nás. Minionky, no. Niečo na ten štýl. No, jak minionky, hej. Dobrota. Tak. Ja môžeme od nich odskúšať tú čokoládu. Také pidi tenké rady, také tyčinečky. To je nejaký s takou kávovou príchuťou, to nejaký močník s kávovou príchuťou alebo niečo také čiastočky. Je to celkom fajn, ale no, myslím, že minule, čo som mal tú čokoládu, tá bola fakt pecka. Ale tieto čokolády, teraz keď tak chutnám, sa mi zdajú byť oproti našim dosť také tvrdé, ako čokoláda na varenie.
má takú, počuť to možno aj na videu, keď do toho zahryznem, že je taká pevnejšia. Tak skúsim ešte túto. Že by som tu nejak nepredĺžoval to video, nepreťahoval dlho, lebo pamäť je malá, pamäť sa rýchlo všetko dokopy a teda. S pamäťou sú dneska problémy. Teda nemali by, ale ja ako chudobný študent s ňou mám. No. Dobre, uvidím. Na tú Marabou som zvedavý, lebo tá minulé bola fakt pecka. Toto je vlastne cookies, príchuť cookies, taká klasika, to asi bude v pohode. Nechcem si tu zrobiť bordel. Tie Marabou sú strašne dobré. Až ma to hladí po krku, jak to ide dole. Paráda. No a teraz by som ochutnal ešte z tých cukríkov. Inak tie čokolády boli 185 a 130 gramové. Také trošku väčšie, nie klasické stovky. Toto tu nie je až také veľké. Snažil som sa tak namiešať fakt z každého druhu niečo. Tak dúfam, že nenatrafím na nejaké salmiaky alebo lakrísy takisto. To keď tu niekde vidíte slovo salmiaky alebo lakrísy alebo v strede slova nejaká časť, tak sa tomu vyhýbajte. To je len rada. No, tak skúsme prvé. Toto je nejaký gumimacík v čokoláde, tak to bude asi klasika. No, nie je to klasika. Zahryzol som sa do toho s očakávaním, že to bude ako nejaké jojo macík alebo niečo v čokoláde. Ale príde mi to skôr ako nejaký marshmallow vnuka. Ďalej. Už také malé, uvidíme, dúfam, že to nie je salmiaky, vyzerá to tak. No, čo to? Nejaké rumové. Teraz som niečo také mal, ale dnuka bol salmiak, nebolo to až také dobré. Neviem, či to neviem, čo to je, no. Toto je dobré, také oriešok a jedol som to aj u nás. Ale u nás to chutilo inak. Na vrchu ten posyp alebo niečo musel byť salmiakové. Cítim to. Bože. Takto sa sklamať v obchode. Čo sa blíšti, to nie je dobré. Na ten som sa celkom tešil. Nie dobré, nebude. Fú, ešte tu je dosť. Nejaký keksiček v bielej čokoláde, alebo uvidíme. Nejaký druh orieškov v bielej alebo kokosovej čokoláde, niečo na ten štýl, nejaký taký mix. Ja tu mám, teraz pozerám týchto naozaj veľa, lebo tie som stavil v obchode bez ochutnania, že tie budú fajn. A pár z nich som v obchode aj tak za jednu dal, lebo už som sa veľakrát pobavil, že som si kúpil salmiaky a dneska znova. Nejaká taká čokoládka ďalšia. Uvidíme.
mám na nej ten prach z tej hnedej guličky. Úplne na oblízanie čistý salmiak. Ale vnútri je fajn a dnuka je turecký med. Toto sme nemali, no. Biela klasická guľočka. To bolo ťažké zakusnúť. Toto je akási guľatá krovka, alebo čo spoločka. Je tam nejaký nádych od ovocia. Moc mi to nechutí teda. Lebo to zapasím s tým medzi zubami. Lepidlo. Ideme ďalej teda. Dám si niečo farebné teraz. Niečo pekné žltúčke. Snáď to bude dobre. Ale to je klasika. Želatinka. Toto vyzerá zaujímavo. Je to také hrbolaté ako tie tyčinky. Napríklad, ja neviem, Lion, jaké sú Nesquik, Ciniminis, tuším a tak ďalej, tie rôzne tyčinky. Vidíme. Tak toto je fantázia, toto je pecka. Toto je najlepšia z toho balíka zatiaľ. Tak tá bola tip-top. Dobre, ďalej si dajme niečo zase farebné. Myslím, že toto sme nemali. Červenúčke, niečo. No, to je tá klasika. Čo som mal aj ten žltý pred chvíľkou. Želatinka nejaká. Ale všade mám ten salmiakoidný prach na každých tých candy, na cukríkoch. Katastrofa, si to pôjdem pomývať všetko a urobím druhý diel, alebo ja neviem, lebo... To salmiaky tu na. Ale oni to prekvapivo jedia jak... Salmiaky, dávaj hej. Myslím, že ešte som nemal stadiaľ toto. Je to niečo ružové, bielo-ružové. Kokos, biela čokoláda, asi nejaká jahoda do toho zamiešaná, preto asi tá ružová farba. Exotika, no. Havaj. Žltú veľkú tabletu pre seniorov, kde je asi nejaká zmes všetkých práškov a tabletiek, všetkých tých, čo jedia každý deň do jednej, všetky vitamíny. Skúsim to prehltnúť celé. Potom by sme nevedeli, ako to chutí. Super. Je to banán, jednoznačne. Asi len to žlté na vrchu a dnuka bude obal marshmallow, by som povedal, alebo nejakej takej penny. A ešte v strede je ešte taká tenká rolka náplň kyslej šumienky. Toto vyzerá nebezpečne. Všetko, čo sa bliští, tak to je salmiaky. Uvidíme, čo je to.
Samozrejme, že to sa mi nejelo. Aj to už tak uvidíme. Vnúka je oriešok v čokoláde a na vrchu je taká červená tvrdá poleva, jak veľká lentilka. A takisto to chutí ako tie lentilky od tuším. Ďalej tu máme takúto bielu, veľkú nejakú guličku. To je veľmi zvláštna chuť, také niečo som ešte nejedol. V strede bol, myslím, že oriešok, ale bolo tam niečo také svieže. Neviem to identifikovať, bolo to zase také fínske. Ale ono to bolo také sladko, mierne kyslé a veľmi mi to pripomínalo nejaký druh ovocia. Tak, ďalej tu máme niečo wasabi. Hehehe. Niečo zelené. Keby urobili salmiakoidné wasabi, tak ma tu položí na zem, vystrie a koniec. Nejaká jablková želatinka toto bola. Ďalej tu máme niečo biele, nejaký biely vankušik. Je síce nahnedlý, ale to preto, lebo tam je na ňom to salmiaky. Toto je taký ročný marshmallow. Lebo nie je už taký mäkký. Takýto trojposchodový, farebný bielo-hnedo-ružový keksík, alebo teda kocka. Je tam niečo napísané aj? Nejaká onka-lonka. Uvidíme. Onka-lonka. Toto je parádne. Toto je na dotyk dosť tvrdé. Fakt to nestlačím, je to naozaj tvrdé, ale keď som sa do toho zakúsol, tak úplne jak po masle a rozpúšťa sa to v ústach, je to super. Chválim. Myslím, že už tu nič nie je, čo som neukázal. Alebo áno. Niečo hnedé. Nie je to ten salmiak. Nie je tmavší. To je on. Tak, ja myslím, že to nebudem siliť a nechám si na poobede. Každopádne dneska tak, jak som vravel, pamäť došla. To znamená, že chcem už len ukončiť toto video. Všetko som ochutnal. Toto, aj toto. Dneska určite zjem. To tiež. Tak, nezabúdajte nielen jesť,